Kámoši, rýchlosťou vlogového strihu sme sa presunuli do Bratislavy k Hand Arene. Pozrite sa, tuto je a dneska Gazon Tour Bratislava, a.k.a. rodné mesto Martina Ondruša. Tu náš pojedeme záber na cestu, aby ste vedeli takto. Prizumovaný. Tu na chalani už kamiony rozvážali. A ideme sa pozrieť dovnútra. Priatelia, pozrite, aké sú dlhé kamiony, ktoré vyvážajú za Ostriša, ktoré vyvážajú celej stage na Gazon Tour. Nemá konca kraja. Dnes vám predstavím najpodstatnejší tým celého Gazon Tour, tým pre tým. Boy, these problems like a life, I don't mind it, no. Cause through the Holy Spirit, I can slay the giant slingshot. And I ain't looking to the sky for a sign. I just open the book and I read between the lines. Yeah, victory is mine already. Already. I ain't gonna let them take what's mine already. I done told these mountains what it is already. Kámoši, zarezávame už v mediálnej miestnostičke. A teraz prišla najväčšia hviezda všetkých hviezd, pozrite. Obidve vlastne. A za chvíľku príde modlitevný tým sa za nás modliť. Rýchlo. Hey Siri, who is the best fashion blogger? Stay with fashion! Toto sú radosti konzumného sveta, keď niekto objaví Siri na iPhone. Čo je prosím ťa tým pre tým? Čo je tým pre tým? Hej. To je taká skupina ľudí, ktorá je všade a vie všetko. A stará sa o tým. Čo to znamená? Je to taký support pre tým. Taký, že keď sa spýtajú... Pred tým či pred tým? Pred tým aj potom aj stále. A furt. 300 členy tým má totiž rôzne potreby. Napríklad. Napríklad? Najbizárnejšia potreba. Máme top 3. Máme top 3. Top 3 potrieb. Prvé bolo, kam mám vyhodiť žuvačku, mám to riešiť s tebou. Druhá bola, tým pred tým. Baška, mám zamrznuté predné sklo, čo s tým mám spraviť? Tretia bola, kde si mám nabiť telefón? Není to pre vás niekedy, že ťažké? Stále sa usmievať a byť úplne, že je super pre vás ostatný. Nie. Keď vidíme tu... Ale niekedy je. Pravda. Tak ty si taká veľmi uveriteľná. Ľudsku totiž vždycky, keď stretnete, tak sa usmieva, že? Áno, je to tak. No, ale vlastne všetkých, keď stretneme od vás, tak sa vždycky usmievajú. Máme to prirodzené. A čo je na tom všetkom najkrajšie? Babi? Podľa mňa najkrajšie je, že sa nám to vracia a vtedy, keď to najmenej čakáme. Že som mal raz takú chvíľku, kedy som nemal chuť byť s nikým a vtedy za mňa prišiel jeden chalán na domy čokoládu. Len tak a bolo to super. Čiže podľa mňa to, že sa nám to vracia a že vidíme tú spätnú väzbu, to je asi pre mňa také naj, že to vidíme hneď, že dáme niekomu niečo a voľmi za ním prídeme a tí ľudia sú úplne, že what? Takže asi to. Ale asi dve také najlepšie reakcie, čo boli, že sú veľmi ľudia radi, keď im hovoríme, povedali, že sme skvelí, pretože im hovorím kontinuálne povzbudenie a že ich to spája ako ľudí, to ma riadne potešilo. A potom druhá taká fany, že nemôžete byť na mňa taký dobrý, lebo ja si na to zvyknem a po Gazon Tour budem smutný. I know what the Lord done did for me. How it looks doesn't mean much to me. This won't kill my peace, I ain't losing sleep. Stress, get up off of me, get up off of me. Yeah, and let me two-step in my victory. Yeah, dobre, takže túto Johno, on púšťa timecody, naša Tereska úžasná. To je v podstate celá synchronizácia, projekcia svetla a nás hudobníkov máme vlastne rytmus klik, takže nie rytmus, že pačo, že nás dá. Takže toto je Johno, no a toto sme všetci hudobníci vzadu. To je Ferko, on je náš technik, on akože kontroluje, či nemáme hrdzavé nástroje hudobné. On akože má takú antikoróznu pastu a on to dáva dole a robí z nehudobníkov hudobníkov, čiže zo mňa basáka spravil AKA! Ah,
Takže milí bratia, záver, ponaučenie z tohto videa, prosím vás, papajte zeleninu, je zdravá na zrak, na oči, nebudete mať z toho trému, užijete si lepšie Gazon Tour a používajte prosím kvalitné slúchadlá, nie že vás dožerú mozog zvnútra, urobia vám perkelt vnútri. Pekne si vyvážte hladinu. Alebo cuketové farfale. Cuketové farfale, alebo noky zo šperátu, bratia. Ale nie, však dobre sa tu máme. The Holy Spirit, I can slay the giant. Slingshot. And I ain't looking to the sky for a sign. I just opened the book. Kamoši, s novým majkom sa pýtam nové veci, ale v starom duchu. Počuj, Janek, idem sa ťa spýtať jednu vec, že cítil si Ducha Svätého dneska v tvojom živote, akože naplnila ťa Božia láska? Božia láska, no skrze týchto všetkých ľudí určite, lebo v nich musí ten Svätý Duch musí byť, ne? Takže tak. Ale nie. A čo sa ti najviac páčilo dneska? Čo sa mi dneska najviac páčilo? To, keď mi virmovankyne povedali, že Janek, parada, ideme aj znova. Tak to bol môj zážitok najviac dneska. Priatelia, mám tu mojich kolegov z Festivalu Lumen, tak sa ideme ich spýtať. Chlapci, prečo ste sa dneska večer prišli? Radku, prišli sme sa dnes preto, že samozrejme ako všetci títo mladí, alebo všetci títo ľudia, čo tu sú odhodlali zmeniť svet, tak aj my sme odhodlali zmeniť svet. Aký má význam podľa vás Gazon pre možno celé Slovensko, dajme tomu, že nielen pre Bratislavu, ale pre celé Slovensko? Ja to vnímam tak, že Gazon má natoľko význam, nakoľko pomáha mladým ľuďom uvedomiť si zmysel svojho života, že to nie je len ako si v tom pozemskom horizonte, ale že žijeme tu na Zemi ako v predsieni neba a veľmi závisí od toho, ako sa v tej predsieni chováme, či sa dostaneme potom do tej obývačky Božej, kde budeme s Pánom Ježišom navždy. Super, ďakujem veľmi pekne. Asi s každým dávam ešte high five, tak môžem si dať aj s vami? Takto. Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer ešte. Prečo si som dneska večer prišla? To rozmýšľam, že jak mám odpovedať. Lebo v podstate, že ma nikto zavolal, ale asi som bola zavolaná. A asi, že... Neviem, lebo rozmýšľam, či som vlastne úplne chcela, ale skôr som sa nechala tak viesť. Takže asi tak, no. Ja také zimový rok, Ivan, teraz. A z čoho? Neviem, taký zvláštny pocit. Hey, hey, yeah. My body's problems like a life, I don't mind, no. Cause through the Holy Spirit I can slay the giant. Slingshot. And I ain't looking to the sky for a sign, I just so...